Rally Paris Dakar! Na automotorevi. Je štvorkolka? A nie štvorkolka. Nestriekaj tu na mňa. Niekde sa tak drcnú. To je sranda. Ale sme sa drcli do toho pasáku. Nezapraž mi to. Mám vnútri deti! Uj, ale tu smrdia už aj gumy, nenaraz do mňa! Niečo nám vypadlo z auta? Wow! Ako sa vám išlo? Bolo to bombové. Stratili ste výfuk náhodou? Stratili! Hečka, idem ho natočiť. Stratili sme výfuk. Nádherne bude vyzerať benzín pumpa. Ako dievčatá? Dobre! Ale sa